potom preto utieram. Máme alu prevodovku, KM, kick motor, ponožku mám ako handu. Diferenciál. Stavuje tá vazelína. Plžiska v ryti, bearings KO. Save but his is good. To nemôže byť počuť to ložisko. Vôbec ho nemá byť počuť, keď utáčam. Takže toto jedno je zlé. To vymeníme. Ale čo má táto hôla hlavne? Look.
vlastne. To. Hej. Dobre. Pravené, sa to nehýbe tak. Ešte tam na vazelínku som dal na jedno koročko a ešte tam tu. Vymenené. Čiže tam jeden šrob. Lucia, budeš na YouTube. Vazení som tam riadne nabrblal.